Ja ti teraz ukazujem základné veci, ktoré dajme tomu fungujú v reáli, vieš. Rozbíjaš ho. Môžeme teraz napríklad prejsť na úderové veci, hej? A mám ho. A jebneš ho. Keď mu takú zajebeš... Ďalšia vec. Idú ruky, noha, piči. Na vajce, hej. A tie ruky ti vystrelia, ale mu švagne. A môžeš s ním jebať, nie? Odišiel. No tak lebo má piči. Páky, to máš normálne z aikida, z jiu-jitsu, kokočiny, rozumieš ma? A ruka páčiš. A tak isto, si ruky drží. Ja keď ho zdravím, OK. A nak ide ďalej. A tak isto, keď nemáš na neho čas, a mám ho. Víš? Zlobil by som mu väzy. Alebo si nás učili v Rusku, v tichosti. Ponímajš! Ponímajš! Tanec tigra. Troška do toho dám reperské parunky, to je dobré. Vidíš? Ja mám už tak techniku vyvinutú, že se mnou to neurobí nič. Len aby sme boli v obraze. Necítim si už teraz prsty a zápesky.